V dnešnom videu zistíme, kde v Bratislave majú najlepší burger. Otestovali sme 3 podniky, niečo ma sklamalo a niečo veľmi prekvapilo, takže dopozerajte toto video až do konca, aby ste vedeli, kam ísť na burger. Takže máme tu prvý burger, volá sa Pizza Pasta Burger. Keď sa na neho pozrieme, tak vidíme, že to je troška underground, ale ideme ho otestovať. Takže prvý burger už máme na stole, nemohli sme jesť v tej reštaurácii kvôli tomu, že tam bolo extrémne málo miesta a boli sme na chodbe v kuchyni a zároveň aj v kancelárii, takže sa to celkom nedalo. Názov tohto burgeru je Crispy Fresh Chicken Burger a prečítame si nejaké recenzie tejto reštaurácie. Takže majú 2,1 hviezdičky. Reštaurácia, ktorá vám dá do risota namiesto bravčovej panenky suché, tvrdé kuracie mäso, nemôže byť dobrá reštaurácia. Potom je tu pár 5 hviezdičkových, takže uvidíme, ako bude tento burger chutiť. Mal by to byť pizza burger a v burgeri je vlastne pizza žemla, preto to je pizza burger, vyprážané kuracie mäso, cheddar, slanina, domáca majonéza, listový šalát, paradajka a uhorka. Takže burger stal 8,95 a je celkom veľký. Budeme si klamať, uvidíme, jak bude chutiť. Takže ako som hovoril, to pizza cesto je také nič moc, úprimne mi moc nechutí ten burger akože kvôli tomu cestu, lebo je také tvrdé a je to proste pizza cesto, nečakané. Takže, neviem, kuracie mäso je celkom v pohode, majonéza tiež, ten šalát je tiež dobrý, ale to pizza cesto je proste také divné, ale tak asi to je zámer, keďže to je pizza burger. Takže asi každý, kto si povie dať pizza burger, očakáva, že tam bude pizza cesto. No na to, že to je underground, tak je to celkom dobré za tú cenu 8,90. Je tiež dosť v pohode, keď sa pozriete, jak je veľký, tak to je vlastne úplne celé plné mesa a všetkého. Takže by som tomu určite dal tak 3,5 bodov späť. Takže môžeme ísť na ďalší burger. Tak mám tu druhý burger, mal by to byť jeden z najlepšie hodnotených burgerov v Bratislave. Je to Texas Burger. Tak to vyzerá a stál 9 eur a je tam majonéza, mäso, hovädzie, cheddar a slanina. Takže to ideme ochutnať. Aj priestor tu je veľmi pekný, takže už za priestor dávam určite zvýšené body. Nejako tak to vyzerá. Je to úplne niečo iné ako to predtým, lebo to bolo celkom akože, ako som už hovoril, underground. Ale tu aj tá žemla je úplne mekučka. To mäso je spravené tak akurát, je to mäkké. Cítite tam všetko, čo máte cítiť a to, čo nemáte, tak necítite. Takže určite tento burger odporúčam. A majú tu aj veľa burgerov na výber. Hranolky nemám, lebo hranolky nehodnotíme, hodnotíme iba burger. Majú tu aj čapovanú kofolu, takže všetko, čo potrebujete. Je to pri Eurovej, takže je to aj celkom dobrá lokalita a není tu ani až tak plno. Takže určite sem príďte. Burger bol brutálny, ako môžete vidieť. Bolo to extrémne dobré oproti tomu, čo sme mali minule, ten underground v Petržalke. Toto je na o dosť lepšej lokácii, servis tu majú brutálny, majú dobrý, sú tu všetci milí. Tam sme boli na chodbe, tu majú úplne krásne vyzdobenú miestnosť a preto tomu dávam 4,5 bodov späť, takže určite sem choďte, za tú cenu sa to úplne oplatí a nemám tomu ani čo vytknúť. Majú tu aj kofol, majú tu všetko, čo potrebujete, takže určite sem choďte a my ideme na ďalší burger. Takže mám tu tretí a posledný burger z Jump Street Burgeru. Je špeciálny tým, že má čiernu žemlu. Je tam cheddar, slanina, cibulová omáčka a tak podobne. A úprimne si to nepamätám, ale záleží na chuti, nie na tom, čo tam je. Úprimne, keď sa na to pozrieme, tak vyzerá zo všetkých najhoršie, bohužiaľ. Na to, koľko stál 13 eur a vyzerá proste takto som ho dostal. Ale majú pekný interiér, majú tam pekné priestory, servis bol tiež milý. Jediná chyba je ten samotný burger. Takže
Takže stala sa tu trošku nehoda, personál to tu nezvládol troška, ale to nevadí, dnes bol celkom náročný deň, aj my sme ho mali náročný, aj personál, aj každý. Ideme to ochutnať. Akože takto na prvý pocit tomu dávam tak 2 body. Absolútne mi to nechutí. Je to extrémne kyselé. Z nejakého dôvodu, neviem z akého. A tá žemla je úplne taká premočená, taká divná a to reálne jeme možno tak po 20 minútach, čo sme to dostali, alebo po pol hodine. Čiže možno dosť, ale hej, je to premočené. Ale aj takto, aj keby som to nerátal, že to je premočené, tak to chutí strašne divne, je to kyselé a niečo mi tam vadí. Je to proste také, na to, že to stalo 13 eur, keď to porovnám s Amerikánosom napríklad, tak Amerikános bol o dosť lepší a určite mi o dosť viac chutil. Takže to je tak. Prvý burger. Ako sa volá? Pizza pasta burger. Takže finálne zhodnotenie je, že na 3. mieste je tento burger, čiže Jump Street Burger s 2 bodmi, pretože stal 13 eur a myslím si, že za 13 eur ste dostali to, čo ste mali dostať za 13 eur. A jediné, čo majú pekné, sú tie priestory, takže tam platíte hlavne za to, by som povedal. Druhé miesto, takže na 2. mieste je Pizza Pasta Burger s ich takým domáckym burgerom, ale je to pizza burger, alebo veľmi dobrý a za tú cenu ste sa najedli aj 4. A prvé je Amerikános, pretože mali v porovnaní so všetkými najlepšie priestory, mali najlepší burger chuťovo, išiel by som tam kedykoľvek. Aj pán kameraman povedal, že to je proste najlepší burger, ktorý kedy mal. A tento Jump Street je taký nič moc, keď mám pravdu povedať. Takže určite mi do komentárov napíšte, ak poznáte nejakú burgeráreň, ktorá je podľa vás najlepšia a pôjdeme ju vyskúšať. Po prípade, aké jedlo by ste chceli, aby som otestoval na budúce. Takže nezabudnite na like a odber a čau. Now we going high stakes. This ain't clickbait. This a risk take. This no mistake.